Počuli obecný rozhlas a spozorneli. Dedinou sa totiž neozýval hlas úradníčky, ale umelá inteligencia. V obci nedaleko Prievidze spojili tradičnú klasiku s modernou technológiou. Obec Poruba, bežná dedina, v ktorej sa pravidelne ozýva miestny rozhlas. Dnes to ale bolo iné. Spúšťame hlásenie v miestnom rozhlase prostredníctvom umelej inteligencie. Vážení spoluobčania, obecný úrad v Porube vám predstavuje moderný a inovatívny spôsob hlásenia v miestnom rozhlase. Hlas, ktorý počujete, vytvorila umelá inteligencia. Obec Poruba sa stala prvou samosprávou na Slovensku, ktorá takýto inovatívny spôsob začala využívať. Vytvorenie hlásenia je jednoduché. Naplánovať sa dajú dni aj presný čas spustenia rozhlasu. Potom je to automatické. Pracovníčka alebo pracovník obecného úradu si naplánuje hlásenie kľudne aj z domova alebo aj z úradu. Obecný úrad oznamuje, že vývoz papiera sa uskutoční v stredu 19. februára 2025. Miestni si na umelú inteligenciu musia ešte zvyknúť. Predsa len roky boli zvyknutí na známy hlas. Hlásila aj kolegyňa, ale boli zvyknutí áno na mňa. Tak uvidíme, aké to bude. Je to dobré pre tých mladých. Teraz som počúvala a bolo to dobré. Aký mala tá pani hlas? To celkom taký príjemný. Hlasy budú meniť. Na výber majú ženský aj mužský. Umelá inteligencia dokáže vytvoriť aj celý obsah oznamu. Človek je nenahraditeľný, ten človek samozrejme to musí ovládať, ale čo sa týka časového hľadiska, ktorý venuje práve hláseniu tým pôvodným spôsobom, šetrí hlavne teda čas a času peniaze. Zefektívnila sa tá práca, mám viacej času na občanov a na agendu. Z Poruby Peter Ziman, televízia Markíza.